máš ešte navyše urobené, či aj tak, či... Majo, on to vybral. Ak ujde tá koza. Nech ho tam jemne. Nejde mi to tam. Celé šípno. Až to tam. No a teraz nemám to ani kladivo. Bože Marošku, prečo si taký plán? Nie, ja ju podržím. To je hrozný s ním. Nie tam na zemiaky. Potem. Potem! Maruško, potem. Poď! Poď! Maroš! Maroš! Boží žaba. Choď preč. Mami, choď Veď preč. tu poď. No čo, ešte ju tu necháme, či už ju zoberieme? Môžeme ju nechať. Tak idem po kladivo, som ju zobral kladivo. Tak nájdi tú dierku, kde to bolo. Ježiš, a čo ja viem, kde to bolo? Mačo, ty máš mladšie nohy, choď ty po kladivo. Kde si dal to kladivo, Ocko? Ukáž, ja ti nájdem. Pri humne je. Choď pri humne, Mačo. Kde? Ja Na tých neviem. kockách. Nie, to neviem, kde som ju, tu som tak, kde ju... Choď po to kladivo a necháme si ho tu. Choď, prosím. Ja idem ho. Pri humne, Maroško, áno? Idem. On ho asi aj tam videl. A jemne, neumáš tie baky. Stoj, stoj. Stoj a nechoď. Mami, No. a Ocko je dneska doma, pôjdeme na tie roky? Ja si chcela ísť. Ale Mačko, kde to budeme sadiť? Neviem ani, kde tú limbu ideme zasadiť. Do kvetináča veľkého a potom to presadíme tam, kde tu. Alebo ho presadíme tam, kde. Tam do tej. Kde by sme to presadili? Kúpime jej capka, Maťo. Čo? Hľadá to kladivo? Ježiš, kde ten šiel? No Maťo, choď tu po to kladivo, lebo to mi bude. A neumáš sa prosím to nové baky. Choď, on tam kričí. Maťko, že má kladivo. A našiel. Mačko, v nových topánkach. Neboj. Vypadni oči, alebo ja ti napackam ti. Veď rozmýšľaj trošku. Po tej... Máš? Čo? Počkaj, ja si ju zabijem, nechaj ju. Poď sa prezviesť. On išiel do dedového humna, pri sám veru zobrať to kladivo. Čije to je, dedové? Dedové to je. On išiel do Ja sa humna. prijemu. Do dielne išiel zobrať. Kam? Ty si bol v dielni, Maroš? Nie. Ach, je to dedové. A ty kde si bol zobrať? Humna. Dedového. Z dedového humna? To daj sem, poď byť tu.
No tu, by. A nie, že mi po ruke natrepeš. Silnejšie. Poriadne. Idem ja teraz? No tak by. To musíš silnejšie byť. Ukáži, mám ti ukázať ako sa? Nie. No tak by. Au. Jau. Po prste si dal. No silno, silno. Ešte sa to hýbe. No ukáž, ja teraz pobijem a potom Ja. ty. Potom ty. Ja. Ukáž. Ja. Pobijem. Tak by. Spolu. Ja. No požičaj na chvíľku. Ja. Ja to. Maroš, bijeme do skaly, vieš? Bijeme do skaly rovno. Počkaj. Ja. Počkaj, ja ti to dám za chvíľu. A už budeš byť teraz ty. Dobre? Áno. Na, teraz by ty. A ty, Martin, nech ti neumaže s tou reťazkou. Odchod odtiaľ. Ja to. Vlastne policia. Nie. Policia. Vlastne. A nevyberať to, Maroško, áno, aby nám koza neušla. Kúpime si ešte jednu? Maroš. A Ocko, čo na to hovorí? Neviem, svinky. Koza plana je.